Sledujete štvrtkové správy z regiónov. Dobrý večer. Návrat trolejbusov do ulic Banskej Bystrice je opäť o krôčik bližšie. Banskobystrický samosprávny kraj rozhodol, že dopravnému podniku mesta Banská Bystrica vydá povolenie na prevádzku na dráhe. Pre prevádzkovateľa trolejbusov to znamená, že vozy môžu výjsť do ulic. Vykonávať trakčné skúšky, respektíve reálne už jazdiť po dráhe v Banskej Bystrici. Bohužiaľ zatiaľ len bez cestujúcich. Dopravnému podniku ešte chýba licencia, jej získanie však považujú už len za formalitu. Ja v tomto nevidím problém. Ak dopravný podnik splní všetky náležitosti, čo trváme na tom, že sme splnili, nevidíme v tom problém. Stanovisko Banskobystrického samosprávneho kraja sa nám na kameru získať nepodarilo. Telefonicky nás informovali, že správne konanie o udelení licencie by malo trvať 30 dní. Pozitívna správa pre cestujúcich je, že s prevádzkovaním trolejbusov cestovanie nezdražie. Práve naopak. Pripravujeme zavedenie časových cestovných lístkov. Tieto lístky výrazne zlacňujú prevádzku verejnej dopravy pre občana. Tak vidíte, ten lístok lacnejšie je zhruba o 60 korún na mesiac. Dopravný podnik mesta Banská Bystrica chce výjsť cestujúcim v ústrety aj v systéme platieb. Sú pripravení akceptovať čipové karty z Volenskej sadky. Z Banskej Bystrice Gabriela Dianová.